majiteľ tohto videa. V tomto videu je to ďalšia časť mojej série Game Week. Takže dneska hráme GTAčko. A keď som proste, ja som toto GTAčko hrala ešte pred natáčením. Proste keď som si zapla svet, tak ma naháňala polícia. No, ja neviem, či to bol Pexalus, lebo to je môj bratranec. Áno, Pexalus je môj bratranec, neriešte to, prosím. Pexalus Player, neviem, či ho poznáte. Tak on tu chodí a on sa mi na tom, on niekedy to hrá. Tak asi on sa na tom hral a vyvolá mi políciu. Tak super. Kde pôjdeme? Ja neviem. Zavolám si asi taxi, lebo takto to nebudem jazdiť. B-A-N-G-A. Super, a chcem vám povedať, že prečo sú málo videa, tak. Lebo, za prvé, Asanka a ja, my sme sestrenice vlastne. A my sa, moc často sa nestretávame. Ale keď budeme väčšie, môžeme sa aj sami stretnúť, takže už budú vychádzať viacej videa. No a ďalej. Preto sa náš kanál nevolá Maggie and Asanka, ale volá sa Family Videos, lebo ja som proste premenovala ten kanál Family Videos a potom som ho chcela znova premenovať na Maggie and Asanka. Lenže sa mi to, proste mi tam ukázalo, že meno ste zmenili nedávno, tak sa mi to nedalo premeniť. Tak keď sa mi to bude dať, tak už to najskôr, čo sa mi to bude dať, budete zase vidieť Maggie and Asanka a nie Family Videos. Lebo to je také divné, keď je to kanál iba od nás dvoch. No a inak môžete si pozrieť, odporúčam vám si pozrieť kanál Pexalus Player. Len tak vám to odporúčam, aj keď to není moc dobrý kanál, má tam jedno video. Ale nevadí, odporúčam pozrieť. A odporúčam pozrieť aj môj vlastný kanál. O chvíľu možno spravím aj Asanke. A inak, tie videá, čo točíme s Asankou, tak tie striham ja, lebo Asanka to ešte nevie, ale vie iba trošku strihať. Ale ja to viem najlepšie, tak niekedy nám to striha Pexalus. Nie, nestriha. Ale môžem sa dohodnúť s Pexalusom, aby nám to strihal. Zlý. Takže teraz ideme na misiu, či čo to je, neviem, jak sa to volá. No tak nejdeme tam. Nech niekto robí zle, ja sa do toho nejdem zaplietať. Možno neviete, o čom hovorím. A možno iba sa sústredíte na hru. Ja tu terám blbosti. Proste, ja som si povedala, že budú videá trošku iné, lebo všade som iba ticho a že pol hodinu. A potom, že prepáčte, i že som tak ticho, tak ja som to asi moc prehnala, že moc som ukecaná, neviem, čo mám povedať. A moc proste kecam aj také zo súkromného života, už vám
Ja by som vám už skoro teraz povedala aj moje telefónne číslo, ale to nikdy. Tak si. Dobre, toto video musí trvať minimálne 9 minút, aby mohlo ísť na YouTube. Inak. Ale to je v poriadku, že by trvalo 5 minút. Aspoň sa to... Viete prečo? Chcem, aby tie videá neboli také dlhé, lebo potom sa to strašne dlho načítava. Onem. To bude stačiť akurát 5 minút, alebo 6, alebo 7. 7. Mne to príde toto strašne hnusné. Dobre, vyrazíme si s Chopom. Poď, Chop. Ja som to neklikla. Jedeme, kamaráde. Kamaráde, no poď. Když vezmete Chopa na prochádzku, Franklin ho môže nechať aporovať míček z nabídky zbraní. Ach, to viem. Táto hra je dobrá, stará, dobrá. Len ešte nezrazí kamarát auto, hej. No, dobre. Dobre, áno. Ok. Dones. Dobre. Pozor, Chop. A ti teraz utečiem. Havať. Tak to som neprehnala som to trošku. Neprehnala. Ale ešte tam čosi nezrazí môj. Ty si rýchly. Hodím ti to až... Hodím si to až do stredu Ameriky. Alebo kde sme. To sa hneď zistí. Hawaii. No poď, Chop. Či nevieš liesť? Počkaj, kde sa to dá zistiť? No, ja som si myslela, že tam sú hory. No, takže to by mohlo byť celé video a čauky.